priatelia Oravskej knižnice. Po prázdninovej pauze prichádzam k vám s novou porciou knižných tipov. Verím, že zaujímavých a podnetných. Prvým tipom je zbierka napaditých a vtipných esejí o človeku vo svete od amerického spisovateľa a autora podcastov Johna Greena. Názov knihy Recenzia našej doby. Úspešný americký spisovateľ sa tu pokúsil akoby hviezdičkami oznámkovať rozmanité podoby sveta. A dokazuje, že je naozaj zaľúbený do života. Sám priznáva v tejto knihe, že chce cítiť, čo všetko je na svete a čo možno najviac precítiť, kým je ešte tu na tejto planéte. Autor nie je pre slovenského čitateľa úplne neznámy. V slovenčine vyšli už jeho doterajšie veľmi známe a svetovo populárne romány. A táto recenzia našej doby je vlastne knižnou verziou jeho slávneho podcastu. Tak ako som už povedal, ide o nápadité a vtipné eseje o človeku vo svete. Sú výsledkom jeho uvažovania, ktoré počas covidovej pandémie dostalo nové podnety, ale aj novú hĺbku a závažnosť. Doterajšie istoty sa autorovi a si myslím, že spolu s ním aj všetkým nám rozpadli a tak prišiel čas objaviť nové zdroje vnútornej stability a duševného mieru. Popri vlastných životných spomienkach Green prináša kolekciu všeobecne zdieľaných symbolov a príbehov aj z oblasti popkultúry. Svoje miesto v tejto knihe si našiel príbeh hry Monopoly, príbeh spravodajskej stanice CNN, Helio kométy alebo slávne nástenné malby v pravekej jaskyni. Alebo aj nápoj Dr. Pepper či plyšové medvedíky. Tak ako som povedal, všimal si podnety z popkultúry, nepohrdanými, a tak prišiel na rad aj tučňaky z Madagaskaru, alebo trendové aplikácie, ktoré dnes všetci využívame, či história syndrómu tzv. Svalového krča tenisového zápestia, ktoré tenistom každé podanie mení na mučenickú skúsenosť. Greenové eseje oslavujú schopnosť vnímať svet a žasnúť nad ním. A to nie je žiadna maličkosť. Takáto vnímavosť sa totiž mení na predpoklad prežitia a podporuje našu ochotu učiť sa. John Green, recenzia našej doby. Druhý tip, s ktorým dnes k vám, milí čitatelia, prichádzam, nie je ani náhodou príjemným čítaním. Kniha Kasta o koreňoch našej nespokojnosti od americkej autorky Isabel Wilkerson sa venuje dejinám aj súčasnosti amerického rasizmu. Pod povrchom amerických dejín sa totiž žiaľ nachádzajú aj strašidelné veci. Nedajú sa ignorovať a nestačí sa len schúliť kdesi v kúte s pocitom viny alebo hanby. Veľa dôležitejšie je nahlas rozprávať, skúmať príčiny a dôsledky rasizmu a len takýto prístup môže ochrániť všetky ďalšie nasledujúce generácie pred chybami predkov a našimi chybami. Autorka je držiteľka Pulitzerovej ceny a je súčasne poprednou postavou svetovej dokumentaristiky. Toto čítanie, ako som už povedal, je mimoriadne šokujúce a bolestivé. Komu doteraz stačila len matná spomienka na Ku Klux Klan a emotívne prejavy Martina Luthera Kinga, bude zaskočený tým, aké hlboké sú korene a odpudzujúce sú znaky nepísaného kastového systému v Spojených štátoch. Ako autorka hovorí, kasta je infraštruktúra našich rozdelení. Je to architektúra ľudskej hierarchie alebo podvedomý kód pokynov na udržanie 400 rokov starého spoločenského poriadku. Patriť ku kaste Afroameričanov bolo a je predurčením aj osudovým prekliatím. Ideológia kastového systému v Spojených štátoch už bola tisíckrát porazená černošskými hrdinami, ale naposledy k jej prebudeniu
prispel prezident Donald Trump, keď privábil k sebe všetkých, ktorí s nostalgiou spomínali na dobu, keď vraj každý vedel, kde je jeho miesto. Škandálom kastového rozdelenia je rasa ako hlavný nástroj a predobraz kasty. Nejde o nejaké prirodzené spoločenské rozdelenie na ekonomické triedy či hierarchiu talentovaných a tých druhých menej úspešných. Základom nevedomých hodnotení je obyčajný fyzický znak, ktorým je farba pleti, a tá definuje kastu tzv. Amerických nedotknuteľných. Autorka v tejto knihe skúma piliere držiace systém presvedčenia o existencii najnižšej kasty, nielen v Spojených štátoch, ale aj v Indii či nacistickom Nemecku. A zostavila ich zoznam. Organizátori kastového rozdelenia si pomáhali a žiaľ Bohu často sa aj pomáhajú Božou voľou, dedičnosťou, kontrolou manželstva alebo kontrolou sexuálneho styku. Toto rozprávanie o kaste je vážnym momentom pre každého, kto tradičné schémy v spoločenských vzťahoch nadraďuje nad obyčajnú ľudskosť. Nový étos, nová morálka všeľudskej solidarity u niektorých vzbudzuje rozpaky, ale je zrejmé, že bez nej nás čaká krutá a výbušná budúcnosť. Isabel Wilkerson, Kasta. Nasleduje dnešný záverečný knižný tip z veľmi obľúbenej populárnej edície vydavateľstva Absint. Dnes vám poviem niekoľko slov o zbierke reportáží, ktoré pod názvom Ženy, ktoré zostali v tejto edícii, vyšli. Autorkou je slovenská reportérka Magdaléna Rocho. Tá znesie svetové kritéria a po prečítaní týchto reportáží pochopíte, prečo autorka spolupracuje s poprednými svetovými redakciami. Venuje sa totiž pomalej žurnalistike. Na miestach, o ktorých píše, dlhšie žije, aby si získala dôveru miestnych. A o fotky do jej reportážnych príbehov sa postaral americko-mexický manžel Noel. To je aj vysvetlenie jej cudzoznajúceho priezviska. Od Mexika až po naše nižné Ružbachy sú rodiny rozdeľované pracovnou migráciou. Rozdielne sú ekonomické tlaky aj okolnosti odchodov. Rovnaký je však smútok a osamelosť tých, ktorí zostávajú doma. Otázka znie, môže to priniesť vôbec niečo pozitívne? V tejto zbierke reportáží najviac priestoru logicky dostávajú príbehy z Mexika, kde autorka dlhodobo žije. V miestnych novinách sa totiž dočítala o dedine, kde žijú najmä ženy a deti, pretože ich manželia a otcovia pracujú v Spojených štátoch. Miestne ženy majú vo veci jasno. Muži majú predsa povinnosť postarať sa o rodinu a tak hľadajú prácu, kde sa dá. Príbehy týchto osamelých Mexičaniek menia perspektívu, pretože láska má rôzne podoby, nie iba romantickú. Môže byť napríklad aj úplne praktická a jej prejavom nemusí byť len neprestajná blízkosť. Napriek takémuto realizmu je zrejme, že neprítomnosť otcov mení situáciu detí a žiaľ nezriedka negatívne. Dospievajúce deti majú problémy so správaním, ale zase podľa iných výskumov sa snažia v školách viac, aby vyvážili obeťu svojich rodičov. V ďalšej reportáži sa venuje senegalským ženám, ale najväčšiu kultúrnu a jazykovú bariéru autorka vnímala v Indii, v južnom Rajastáne. Manželová rodina si tu s nevestou kupuje ženu do domácnosti a mladé dievčatá sa následne cítia osamelé v dome s celkom cudzími ľuďmi. Muži tam odchádzajú za prácou, ktorú im dohodí niekto z vyššej kasty. Milióny Indov pracujú v Spojených arabských emirátoch, niektorí ako programátori a účtovníci, iní len na stavbách a vo fabrikách. Situáciu európskych, tzv. Sirvot, autorka skúma v rumunskej Transilvánii. Odvahou je odísť za hranice, ale odvahou je aj rozhodnutie zostať.
Migrácia za prácu, o ktorej Magdaléna Rocho píše, je jednou z podôb komplikovaného sveta, ktorý zažívame. Rozmanité sú podoby odlúčenia a osamelosti tých, ktorí zostávajú doma. Ale nakoniec je to práve vôľa k životu, ktorá všetky tieto príbehy spája a dáva im zmysel. Jedna z nových absintoviek, Magdaléna Rocho, ženy, ktoré zostali. Ďakujem za pozornosť.